iba poslanci. Odovzdávam vám mene občanov a voličov volebného obvodu číslo 1 petíciu žiadosť proti otvoreniu prevádzky herne a pohostinstva zariadená na ulici generála Asmovova 39. V blízkom okolí otvorených 17 podobných prevádzok a ďalšie nežiadosť. Pozorňujem, že budova generála Asmovova priamo susedí so školkou na ulici Malinovského pri jej návšteve sa mi pani riaditeľka stiažovala, že za bieleho dňa hodil niekto z pohostinstva zariadenia fľaše a rozbil do okna. A škôlka na ulici Ľudovita Fúl je vzdialená približne 100 metrov od spomínanej prevádzky. Nezdaleko sa nachádza tiež ordinácia všeobecného lekára, dom dôchodcov. Všetci obyvatelia a deti prechádzajú popri bytovom dome generálneho súdu 19, kde boli nedávno stĺpy zabraňujúce prechodu motorových vozidiel a v súčasnosti sú odstránené, čo hojne využívajú vodiči motorových vozidiel a po tomto chodníku bez zábrany hľadia. Žiadam o nápravu, umiestnenie nových stĺpov v tejto súvislosti ma zaujíma, kde budú parkovať návštevníci prevádzky na ulici generála Slobodu 39, nakoľko v tejto budove neprislúcha žiadne parkovacie plochy. Prosíme vás, vžite sa do našej situácie a riadte sa srdcom rozumu a mravnými zásadami. Ak petíci bolo predložený 22 kus ohadkov z 530 podpismi, ďakujem. Ďakujem pekne. Vybavíme v súlade so zákonom